Videli ste už oblek, ktorý by si mohol obliecť chlap vysoký ako trojposchodový panelák? Krajčíri z Topolčian sa odhodlali vyrobiť mega oblek. Pozrite sa, ako sa im to podarilo. Takéto obrovské nohavice a k nim patriace sako určite v obchode nenájdete, ale je vyrobené presne podľa originálu, konfekčného čísla 50. Akurát je každý rozmer 4-krát zväčšený. Na mega obleku pracovalo 20 šíčiek. Pri tej náročnosti sme si zažili aj kopec randy. Viete, keď museli 4 dievčata držať vlastne veľký kus vystrihnutého dielu a ďalšie 2 šiť. Okrem toho, že je obrovský, je navlas rovnaký ako bežný pánsky oblek. Nájdete na ňom všetky detaily, od vreciek, zipsu až po podšívky. Gombík je odľahčený plast a v podstate je obtiahnutý kozinkou, ktorú bežne sa používame na plaky, na saká. 43 metrov na celý oblek. Z takého množstva by ušili 15 oblekov. Tento preobraz zapísali do Slovenskej knihy rekordov a jeho megaparametre pošlu aj do Guinnessovej knihy a pravdepodobne bude najväčší na svete. Na premeranie najväčšieho obleku potrebovali rebrík. Oficiálne bočná dĺžka nohavíc je 435 cm a výška alebo dĺžka saka je 312, dokopy 747 cm. Hneď ako vyrobia megafigurínu, ktorú do obleku oblečú, bude putovať po Slovensku. Z Topolčian, Dana Brixová, televízia Markíza.